Uvidíme, ako to bude, keď niekto dá prvý gól, či tá atmosféra sa zmení. Ja si myslím, že aj poľskí fanúšikovia sú nastavení na to, že jeho spoluhráčov mala teraz možnosť upratať puk, dostať sa von z pásma, to sa im zatiaľ nepodarilo. Hedman napriehal, ešte prihráva Johanssonovi, tečovaný puk, Švédi vyhrávajú 1-0. Až sa teraz dohadovali, kto vlastne strieľal, ale myslím si, že tam bola hokejka poľského hráča. Ukazuje v tejto chvíli kamera, poďme sa pozrieť ešte raz po stopách tohto gólu. Asi tento záber bude lepší. Markus Johansson, číslo 90 a skutočne je to poľská hokejka. No, myslím si, že od tohto momentu to bude pre poľský tým veľmi ťažké. Ten gól prišiel doskoro. Tak vidíme, že aj Švédi si musia dávať pozor. Poliaci dobre korčulujú. Majú nebezpečné protiútoky. Ten Petra zachytil rozhorávku, prihrávka pre bránku, gól 2-0. Nedáš, dostaneš. Lukas Raymond, spomínaný tretí člen prvého útoku, hviezdička Detroitu Red Wings, strieľa gól a sa tam objavil ako obranca následne, ale predčíslenie. Sám pred bránkou Raymond. Tieto chyby Švédi vedia využiť, vidieť to. Majú hráča na brankovisku, posielajú tam tie puky pre brankára. Johansson. Holmberg, pekne to teraz vykombinovali Švédi. Séria prihrávok, Burakovský, už sú Švédi v útočnom pásme a gól. Erik Karlsson, 3-0. Bavili sme sa o tom, či sa zapíše do streleckej listiny. Podarilo sa to, ale krásna séria prihrávok z hĺbky vlastnej obranej tretiny. Tu sa na to môžeme ešte raz pozrieť. Všimnite si ho teraz v pravom hornom rohu, absolútne osamotený. Bomba z prvej, 3-0. Ja si myslím, že Švédi to od tej oslavovky zvládli veľmi dobre. Boli aktívni a boli odmenení gólom. Myslím, že aj Erik už bude spokojný. Hit. Peterson neurobil to teraz vôbec dobre. Obrovská príležitosť. A gól! Pani zápas. Veľký moment. Lisarčík, vládli sme aj jazykové okienko, obrovská radosť Poľska, 1-3. A vidíme poľských fanúšikov, ako si to užívajú, vedia oceniť ten výkon Poliakov. No a uvidíme, čo sa stane, stále veľa času, o dva góly, ako sa hovorí, je to najhoršie vedenie o dva góly. Sami sme radšej niekoľko sekúnd zostali ticho, aby ste si mohli vychutnať tú úžasnú atmosféru, ktorá nastala. Lisarčík sledoval včera zápas Kazachstanu, takto totiž Kazachovia dali včera všetky góly spoza bránky. Robert Kalábek. Olofsson, Dálin, naspäť na šútra z Buffalo. Dálin, Burakovský, jeho strela a gól, 4-1. Tomáša Tatara zo Sietlu, Andrej Burakovský dáva gól. Je to tak, Poliaci, ktorí ešte budú musieť čeliť ďalšej presilovej hre, keďže dvojitý trest pre Gorného. Burakovský a jeho koncovka. Mal dostatočný čas v ideálnej streleckej pozícii. 4-1. A ešte tam aj Cetrlund išiel trošku cloniť. Hedman. Individuálna akcia. Karlsson. 5-1. Švédski obrancovia sa teraz zahrali na dokonalých útočníkov. Neuveriteľné. 3-2 a dvaja obrancovia zapojení. Tak ako sme to spomínali, a vytlieskávajú. Jedno aj druhé mužstvo stojí. Uvidíme, poľských fanúšikov ocenili výkon svojich miláčkov.